pozor. Zvuk štartovacej pištole bolo v piatok 3. júna opäť po roku počuť na chochuliáde organizovanej základnou školou na Veľkej Okružnej. V atletických disciplínach súťažilo spolu 392 pretekárov, reprezentujúcich 10 základných škôl okresu Partizánske. Dievčatá aj chlapci prvých až štvrtých ročníkov súperili v skoku do diaľky aj do výšky, šprinte, behu na 200 metrov a v hode kriketovou loptičkou. Malí športovci správnu techniku tejto disciplíny ovládajú. No, musíme mať poriadny švih a dobrý rozbeh. A ako odhaduješ svoje šance dnes v tomto preteku? Tretie miesto. Príprava sa nepodceňovala a tí najšikovnejší zvládli aj dve disciplíny. Každý deň doma behám, sa pripravujem futbal, hot kriketkou a vybijana. V behu som skončil 5. a v hot kriketke ešte neviem. Pani učiteľka ma učila, trénovali sme, aj sme skakali do výšky. Pôjdem na šprint do 50. Dosiahnuté výsledky jednotlivcov na chochuliáde znamenajú body pre školu, ktorú každý žiak reprezentoval. V konečnom zúčtovaní tak tento rok na 3. mieste skončila základná škola na Malinovského ulici. Tá si vymenila minuloročnú pozíciu na stupňoch víťazov so striebornou základnou školou Rudolfa Jašíka. Rovnako ako minulý rok, aj tento raz najviac bodov získali žiaci základnej školy s materskou školou na Veľkej Okružnej a obhájili tak prvenstvo.